sedíme v Bratislave v sieti Kin Cinemax a tešíme sa, že sme tu mohli uviesť slovenskú premiéru filmu Obeť. Moje prvé dojmy, som dojatá, je to silný, krásny film a najviac dúfam, že na to prídu úplne všetci, lebo okrem toho, že je to silný, krásny film, je aj, myslím, pre našu spoločnosť veľmi dôležitý. Ja som vlastne z tohto filmu nadšený. Film prekračuje vlastne tieto naše hranice stredoeurópskeho filmu. Určite vás donúti premýšľať aj po filme, aj sa o tom porozprávať s niekým, s kým ste boli, čiže odporúčam. Myslím, že obeťou sme tak trochu všetci a máme sa nad čím zamyslieť, takže veľa odporúčam ísť sa pozrieť na tento film. Som rád, že náš film môžete vidieť vo všetkých kinách na Slovensku.